Nuda alebo hlúposť, no v tomto konkrétnom prípade je to asi jedno, pretože výsledný efekt je rovnaký. Takmer 20 zhorených plastových kontajnerov v centre mesta a na sídlisku Stred. Zo soboty na nedeľu 16. na 17. októbra nám doposiaľ neznámy páchateľ v meste zapálil na niekoľkých miestach smetné nádoby. Už k prvému požiaru ešte vo večerných hodinách boli privolaní aj hasiči z hasičského a záchranného zboru Bánovce. V čase 20:35, keď sme sa vracali z výjazdu z dopravnej nehody, sme mali nahlásený požiar kontajnera pri úrade práce v Bánovce nad Bebravou. Tento sme lokalizovali a likvidovali a následne sme sa vrátili na základňu. Iba niekoľko hodín po prvom požiari však boli hasiči privolaní k ďalšiemu. Horiacich smetných nádob na rôznych stanoviskách však pribúdalo. Potom v čase 2 hodiny 21 minút sme mali zase nahlásené požiare plastových kontajnerov, takisto pri úrade práce. Tam sme našli dve miesta, dve stanovišťa, na ktorých to horelo. Jeden plastový už bol zhorený pri strome pri tom úrade práce a vedľa o 50 metrov bolo stanovište, kde horeli 4 kusy. Následne nám bolo ľuďmi nahlasované ďalšie stanovišťa pri FK, kde ohrozuje požiar tohto plastového kontajnera aj stojace auta. A tak sme sa premiestnili na hasenie tam. Tam horel jeden kontajner plechový. A následne aj z krajského operačného strediska aj ľudia, aj policajti nám nahlasovali, že horia požiare na ďalších stanovišťach, tak sme si zavolali ďalšie síly a prostriedky na hasenie. Podľa našich informácií horelo asi 7 kontajnerových stojísk v krátkych časových intervaloch takmer súčasne. Postup mňa ako veliteľa zásahu bol v tom, že som musel určiť prioritu hasenia týchto stanovišť, kde mohlo dôjsť poškodeniu tých stojacích vozidiel a kde nehrozilo nejaká škoda, tak tie sa odsúvali na neskorší zásah. Veliteľ zásahu tiež kontaktoval mestskú a štátnu políciu, nakoľko im bolo oznámené, že niektorí videli údajných páchateľov podpaľovať nádoby na mieste činov. Hliadky boli informované, aj naša mestská polícia, aj štátna polícia intenzívne pátrala po tomto páchateľovi. Bolo to na viacerých miestach zapálené, takže pátrali vlastne v celom meste. Prípad ešte stále nie je úplne objasnený, takže na ňom sa ešte stále pracuje. Aj napriek snahe hasičov bolo poškodených a zničených hneď niekoľko smetných nádob. Počet týchto kontajnerov bol 16, z toho boli 4 plechové, 12 plastových. Z tých 12 plastových 4 zhoreli komplet, 6 bolo poškodených a 2 sme zachránili. A ďalších 20, približne 20 stojacích kontajnerov sa podarilo zachrániť. Mestu Bánovce na mestskom majetku vznikla škoda, ktorá v dobe našej uzávierky ešte nebola vyčíslená. Okrem samotnej škody však vznikol aj neporiadok. Až denné svetlo odhalilo úplnú spúšť, ktorú bolo treba odstrániť, keďže sa zo zničených a poškodených nádob vysypal odpad. Na jednotlivé miesta požiarov sa museli hasiči vracať hneď niekoľkokrát. Špecifické je tým, že sa to ťažko hasi, musí sa to zaliať komplet vodou, lebo tá lokalizácia vyzerá, že je hneď spravená, ale ono sa to zase rozhorí, takže musíme to zalievať vodou na komplet. Človek alebo skupina ľudí, ktorí majú tieto požiare na svedomí, sa zrejme veľmi zabávali. No pre ostatných Bánovčanov to bolo nemilé prekvapenie. Nakoľko je prípad stále otvorený, prosíme aj obyvateľov, ktorí majú informácie, ktoré by pomohli zadržať a najmä usvedčiť páchateľa alebo páchateľov, aby kontaktovali štátnu, prípadne mestskú políciu na známych telefónnych číslach.